26-ročný influencer, ktorý natáčal videá o tom, ako hrá videohry, má problémy s drogami. Pri razii u neho našli aj 700 dávok kokainu, 260 dávok extázy a ďalšie drogy, ktoré predával aj 15-ročným. Súd rozhodoval o jeho väzbe. Kukláči nabehli do jednej z bytoviek na Hutníckej ulici v Košiciach. Podľa našich zistení zaistili kokain, extázu, ketamín, heroín, ale aj THC. Okrem toho mu našli aj množstvo ampuliek, prázdne plastové vrecúška, váhu, ihly, striekačky, ale aj sexuálne pomôcky. Počas domovej prehliadky boli zaistené viaceré omamné a psychotropné látky v hodnote viac ako 7 000 eur. Tieto drogy delil na menšie dávky, ktoré ďalej predával aj 15-ročným. Jedno dievča sa dokonca vtedy liečilo z drogovej závislosti. Drogy si od neho vraj nekupovala. On chcel mať len kamarátku, s ktorou ich bude spoločne užívať, a tak ich mala zadarmo. Získaná dôkazná situácia umožnila krajskému policajnému vyšetrovateľovi z obzvlášť závažného zločinu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držania a obchodovania s nimi, obviniť jednu osobu a zároveň spracovať podnet na jej väzobné stíhanie. Prokuratúra spis uzavrela a odstúpila ho súdu. Ten tak musel rozhodovať o tom, či mladíka vo väzbe nechá alebo ho pustí na slobodu. Súd rozhodol o ďalšom trvaní väzby. Môjho klienta ponechal teda vo väzbe a voči tomuto uzneseniu sme podali sťažnosť, o ktorej bude rozhodovať krajský súd. Mladíkovi v prípade dokázania viny hrozí až 15-ročné väzenie. Z Košíc Viktória Adamečková, televízia JOJ.